No a my môžeme v našom programe pokračovať rovno ďalej do kategórie Rotax Minimax, kde máme 17 pretekárov, takže tu už nemajú asi taký tam psychologický komfort, že nech dojazdím ako dojazdím, tak budem na bodovanej priečke, pretože bodovaných je iba 15 miest, takže tuto tie súboje opäť stupňujeme o nejaký ten level vyššie. Máva nám zelená vlajka, čiže stroje sú uvoľnené z pregridu, z prípravného roštu. Od maršalského postu číslo 5, kde im je teda ukazovaná, je to približne zhruba oproti riaditeľskému mostíku, je im ukázaná tabula tam, kde sa teraz nachádza motokár číslo 199, tabula s informáciou na formovanie sa, čiže úlohou prvého jazdca je, aby zaformoval celý štartový rošt. Vidíme, že spomaluje. Na pole position by mal byť David Gašpar, ak sa nemýlim. Áno, David Gašpar, Noel Kečkeš a Eliáš Zajíc. Tak je stanovená prvá trojka z kvalifikácie. Tak to poďme sledovať. Asi si tam zase niečo gestikulujú. Fakt, toto ma veľmi baví na motokárach, že je to trošku ako hokej alebo tieto športy, kde vidíte tie emócie veľmi aktívne. No a poďme na to. V tomto momente bolo odštartované a ja si tam okamžite miešajú medzi jednotlivými stranami trate. A teraz je tam David Gašpar vo veľkých problémoch. Tam si našiel zrejme na nejakú mláčku, ktorá tam ostala. Rozhodil to jeho motokáru. Tak sledujme to, že či ostal na tom prvom mieste. Nie. Dostal sa pred neho. Mal by to byť práve Zajíc. Eliáš Zajíc, ktorý je tam... Štart číslo 147. Áno, áno, áno. Je to podľa mňa on, ktorý je tam na prvom mieste momentálne. A sekunduje zároveň Gašparovi Nikola Zelenský, ktorý sa bude určite pokúšať získať pozíciu smerom vpred. Máme tam aj žltú vlajku, bol tam kontakt v druhej polovici štartového pola, ale zatiaľ pokračujú všetci pretekári ďalej. Tak teraz sledujme, že ako sa spamätá David Gašpar z toho slabšieho úvodu. Možno opäť zvolil trošku iné nastavenie tých pneumatík, takže neodsudzujme žiadneho pretekára, ktorý má slabý štart, pretože videli sme to v tej predchádzajúcej kategórii T4, že ono sa to vie neustále meniť a vyvíjať v priebehu tých 9 kôl, takže nič nie je zďaleka rozhodnuté, aj keď treba povedať, že Eliáš Zajíc má solidný náskok vybudovaný minimálne takto v úvode. Určite a vidíme sa tam aj na 4. a 5. mieste vymieňajú pozície. Áno, áno, tam je Noel Kečkeš, Vlách a taktiež Zelenský. To veľmi tesné, rovnako tak tvrdé súboje v podstate celej šírke štartového pola. Ale Eliáš Zajíc si každopádne vybudoval náskok, ktorý sa bude zvyšným dvom jazdcom už ťažšie stiahovať. Navyše, keď medzi sebou bojujú, tu na vidno, že pravdepodobne Nikola Zelenský je o niečo rýchlejší ako spomínaný David Gašpar. Aj keď David teda momentálne sa trošku poodskočil z toho tesného kontaktu nárazník na nárazník a snaží sa v sekcii medzi maršalskými postami 3 a 4 sa trošku otrhnúť svojemu súperovi, aby nemusel defendovať. A vidíme, že teraz už v podstate na tejto protilhej rovinke aj získal nejaký ten náskok a pravdepodobne sa dostal David do tempa. A aj celé zvyšné štartové pole sa nám tak už zaštandardizovalo, že predbiehacích manévrov je menej a menej. Áno, tam najbližšie sú zhruba okolo toho 5. miesta, ako je Andrien Vlach. Tak tam boli pretekári medzi sebou relatívne blízko, ale presne ako hovoríš, sa nám to ukludnilo po tom divokom prvom kole. Pretekári tam musia aj trošku upravať niečo na tých chladičoch. Ja som si všimol, že tam sú vlastne také akoby krytky pre tieto podmienky, aby dokázali možno inak držať tú teplotu motora, alebo... Áno, tým, že ten motor je teda chladený kvapalinou, štandardnou tečúcou vodou, tak tento stroj navyše nemá okrem vodnej pumpy termostat, takže tá regulácia teploty motora musí prebiehať práve takouto klapkou, ktorú si musí sledovať pretekár. Motor, väčšina teda týchto strojov má snímanie teploty motora, kde sa dá
teploty chladiacej kvapaliny motora, ktorá sa dá zobraziť aj na samotnom záznamovom zariadení, ktoré majú na volante, tzv. Telemetria, ktorá mu ukazuje nejakými svetelnými signálmi, že teda sa nachádza v štádiu, kedy tá teplota vody je viac ako primeraná, a vtedy musí zareagovať pretekár tým, že si pootvorí to nasávanie do toho chladiča. V prípade, ako sme videli dneska do obeda, že kvalifikácia, voľné tréningy prebiehali na vode, tak sa veľakrát ešte využíva aj tzv. Americká páska, ktorou sa zalepuje časť toho chladiča, aby sme dokázali v podstate udržať ten motor v akej takej teplote. Ja som tam teraz sledoval z nášho komentátorského okna súboj v podstate o predposlednú a poslednú priečku. Tam máme Tobiasa Šveca, taktiež je tam Matiáš Žák a ešte tam máme aj z 116-kou Tobiasa Samadího. Tak oni tam mali medzi sebou taký krásny trojsúboj, možno až na príliš neskoré brzdy, ale teda, to bol Náď, ktorý tam bol v tom trojsúboji. Tu sa aj pozeráme na ďalší veľmi pekný trojsúboj, kde Nikola Zelenský trošku strátil asi z tempa, lebo David Gašparom poodišiel a práve ho zozadu dobehli Noel Kečkeš a Blach. Áno, Adrian Blach. Tak toto máme momentálne trojsúboj o 3. miesto. Áno, a vidíme tam útok zo strany Noela Kečkeša, ktorý aj vyzerá pomerne vydarený, lebo si už zadefendoval stopu. Áno, veľmi pekný. On v podstate ani si nekompromitoval ten svoj výjazd. Krásne sa tam nacpal, čisté, bez kontaktu. Toto bolo naozaj mimoriadne pekné. Využil v podstate to najlepšie predbiehacie miesto na celom okruhu. A dosť rýchlo sa aj dostal z takej tej povestnej, komplikovanej pozície, kde sa musíš naraz brániť a útočiť. Tak on to vyriešil v podstate za pár zákrut. Takže palec hore od nás. Áno, spravil to veľmi, veľmi lišiacky a skúsene. A teraz bude otázka na Nikolasa Zelenského, či dokáže uhájiť, lebo Adrian Blach bol stále pomerne rýchly za jeho chrbtom. Takže budeme vidieť, že či Nikolas dokáže toto tempo udržať. Zase sa nachádzajú tu na protilahej rovinke a skúša to Adrian Blach. Skúša to, ale teda Nikolas mal tú lepšiu pozíciu a dokázal si to uchrániť. Gestikuluje a hovorí Adrianovi, aby ho potlačil, ale samozrejme Adrian nechce nič iné, iba ho predbehnúť. Jednoznačne, toto je taká tá komplikovaná pozícia z pohľadu komentátorov, kedy my máme v dispozícii okno a vidíme v podstate celú trať a môžeme si vybrať súboj, na rozdiel teda od toho, že čo vidíte vy ako diváci. Takže ak občas komentujeme niečo, čo práve nie je na obraze, tak sa ospravedlňujeme, ale jednoducho nedokážeme otrhnúť oči od tej pretekárskej akcie, či už sa deje na našej obrazovke alebo priamo na trati, rovnako tak ako tento dive bomb na 4. miesto od Zelenského. Vyzerá to, že to bolo aj úspešné. Nikola Zelenský by sa mal teda posunúť na 3. miesto. Nie, Adrian Blach stále na neho útočí. Teraz znova na poste číslo 6. A teraz sa mu to aj podarilo. Dostal sa pred Nikolasa Zelenského. A ako vidím z prejazdu posledného kola, tak Adrian Blach je aj držiteľom najrýchlejšieho kola. 53,647. Áno, so štartovým číslom 139 je Adrian Blach, ktorý predbehol Nikolasa Zelenského. Sice na to zatiaľ nestihla nejako zareagovať časomiera, ale to je iba otázka času a áno, už v grafike vidíme, že Adrian Blach sa momentálne nachádza na 4. mieste a necháva za svojím chrbtom Nikolasa Zelenského. Medzi tým David Gašpar, teraz sa na ňo aj kamera zamerala, tak začína postupne sťahovať Eliáša Zajíca. My sa môžeme vlastne pozrieť aj na tie posledné časy na kolo, pretože skutočne ten rozdiel začína sa postupne zmenšovať. No, počas minulého kola, tak tu bol rozdiel 1/10 sekundy, avšak v neprospech Davida Gašpara, ale postupne to ide dole. Už je to v podstate iba 7 desatín. Tam mal David Gašpar veľmi slabý ten úvodný štart, ale teraz postupne naberá tempo, tak budem zvedavý, že ako sa to postupne
vyvinie tento rozdiel, ale teraz tam zrejme prišlo k nejakej chybe, už nám to skočilo na viac ako 1 sekundu a sme v poslednom kole, takže myslím si, že toto Eliáš Zajíc by si mal postrážiť pomerne jednoducho, ak neurobí žiadnu chybu, alebo nedaj Bože príde k nejakej technickej poruche. Takže toto je súboj, ktorý nás baví aktuálne úplne najviac. A Nikola Zelenský zase sa musí brániť, lebo je za ním zo 123 Adam Gašpar, ktorý nevieme, či bude mať ten priestor, lebo... No a tu už sa pozeráme na víťaza Eliáš Zajíc, ktorý vykružuje ten posledný sektor. Tak ešte som to trošku zakrikol, ešte nie je úplne jasný víťaz, takže musíme tomu nechať posledných pár zákrut, ale teraz už krúži tú poslednú. Je na cieľovej rovinke a Eliáš Zajíc vyhráva prvú jazdu kategórie Rotax Minimax. Veľmi pekný výkon, tam bolo najdôležitejšie úplne to prvé kolo, kedy sa posunul z tej tretej priečky na prvú a už v podstate to bolo iba o tom, aby udržiaval tempo.